Je to skvelé spoločenstvo. Učím sa do zodpovednosti. Dala mi dlhoročné priateľstvo. Ak potrebujem radu, tu ju nájdem. Dáva mi možnosť rozvíjať svoj talent. Dáva mi možnosť byť Radosť úspechu detí. Radosť z toho, že sa môžeme rozdávať. Ja by som povedala, že tak ako povedala matka Teresa, že zázrak nie je to, že robíme túto prácu, ale to, že sme šťastní, keď ju robíme. Pre mňa je určite táto škola veľkým požehnaním. Máme tu možnosť v prvom rade sa slobodne realizovať. Oslovil ten rodinný duch. Že mám pocit ako, že idem medzi svojich. Budiť k takým lepším výkonom. Lepšie výsledky než množstvo elitných škôl. Mám jednoducho možnosti. Škola ma naozaj podporuje. Ja osobne sa môžem fakt venovať všetkému, čomu sa venovať chcem. Či už hudbe, alebo slovu, čítaniu. Fakt, čomu sa chce venovať, tomu sa tu môže. Vzťahy tvoria život a nielen to také bežné, vedomostné. Školu nevytvárajú čísla, ale ľudia. George Washington vás upozorňuje, že v tých svojich vzťahoch máte byť naivný. Treba byť zdvorilý, každému teda slušný, ľudský, za toho humánu. Spokojná práve pre tie vzťahy, ktoré sú tu.